Áno, tady to išlo, Šamanko. Nájdi tú značku. Už tam idem. Povedz niečo do kamery. Sme v strašidelnom lese plnej hmly a hľadáme značku. Šaman, vyjadri svoj názor po deci borovice. Trošku sa nám tu vyjasnilo. Stúpla nálada, stúpla zábava, stúpol počet pádov. Značka zmizla ako vždy. Ale my ju snad nájdeme. Ale už sa tu chystá na nás inverzia. Zatiaľ sme v nej dole.